To musíš dať. Ja nemám charge, do piče. Utekaj za mním, kukni, nemá životy. Ale nemám charge, čo ty jebe? Hore je. Prečo nemám charge? Nevadí. Daj mu moonstone a vraty mu dávaj. Dávaj ho z dálky. Schovaj sa a healuj sa. Schovaj sa za stĺp. A čo to taký varlok? Ne, toho bubeného oného. Jebaka. No dáš, má 6600 života. Ja, bacha. Ja sa radšej prehealujem. Daj si inervačku, keď máš. Daj si inervačku, tak. To musíš dať. Dávaj. 6000, 4800. Drž na sebe dotky, bacha. Piče. Akurát som dotku minul, kurva. Dole, skoč dole, skoč dole. Čo to Alebo, také? daj mu dotku rýchlo. Mis. Je hotový, nemá manu. Nemôžem to dať, nemôžem to dať. No, jasne to dáš. Pekné. Jak Vinko som to dal.